Pekne, milí priatelia, dnes tu máme nášho špecialistu na elektrozariadenia a batérie Štefana Červenku. Vítaj, Štefan. Ďakujem. A budeme sa rozprávať o našom práve bežiacom prieskume o triedení a zálohovaní, ktorý sme spustili na festivale GREB v spolupráci so správcom zálohového systému. Do prieskumu sa môžete ľahko zapojiť na www.naturpack.sk, kde nájdete odkaz na tento samotný prieskum a zapojiť sa môžete až do 15. septembra. A už tam máme stovky odpovedí a každý deň pribúdajú ďalšie a ďalšie, veľmi sa z toho tešíme. A zatiaľ nám to vychádza, že najväčšie problémy pri triedení nám indikuje verejnosť práve pri elektroodpadoch a preto sme tu dneska so Štefanom a budeme sa rozprávať o tom, čo s tými elektroodpadmi, kam patria po správnosti. A možno prvá otázka by mohla byť, Štefan, prečo si myslíš, že práve elektroodpady robia občanom pri triedení problém, že nevedia, kam vlastne s nimi? Čo myslíš? Tiež nad tým rozmýšľam, že čo je vlastne dôvodom toho, pretože tých možností je veľmi veľa, k tomu sa určite dostaneme. A možno je to spôsobené tým, že zdanlivo tých elektroodpadov je veľmi veľa druhov. To znamená, že občanom sa to zdá možno veľmi komplikované, veľmi zložité a potom paradoxne sa zbavujú elektroodpadov tým najjednoduchším spôsobom. Že neskúšajú nad tým rozmýšľať, ale dajú to tam, kde sa im vyskytne prvá príležitosť do komunálu. A to je naozaj pravda, vidíme to v praxi a vidíme aj pri našich analýzach triedeného zberu, že veľmi často nám končia elektroodpady v žltých kontajneroch. Mnohé z nich sú vyrobené z tých plastov, alebo tie obaly tých elektroodpadov sú plastové, takže končia jednak medzi plastami, niektoré končia medzi kovovými odpadmi, niektoré končia v tých zmesových kontajneroch, čiže naozaj toto všetko sú miesta, kde elektroodpady po správnosti nepatria. Tak poďme si to zhrnúť, kam s použitými, alebo teda s elektrozariadeniami, ktoré už považujeme za odpad, že už ich nevieme nejako využívať alebo nechceme využívať, prípadne sú pokazané. Dobre, čiže tak ako som povedal na začiatku, dostaneme sa k tomu a už sme pri tom. Tie možnosti na zber elektroodpadov sú napríklad na zberný dvor vo vašom meste alebo obci, to je možno tá najjednoduchšia, tá, ktorá sa najviac ponúka. Ale veľmi jednoduché možnosti sú tie, že to prinesiete do predajne, v ktorom ste si kúpili nové elektrozariadenie, či už výmenným spôsobom, pokiaľ sú to veľké elektrozariadenia kus za kus, alebo v prípade malých elektrozariadení do 25 cm môžeme priniesť to elektrozariadenie aj bez toho, alebo ten elektroodpad aj bez toho, že by sme si zakúpili nový. Takisto to platí aj pre svetelné zdroje. A ešte potom je jedna možnosť, ktorá je približne dvakrát do roka na samosprávach, alebo minimálne dvakrát do roka, že sa robí nejaký kalendárový zber. To znamená, že spravidla na jeseň a na jar môžete priniesť vo vašej samospráve na organizovaný zber elektroodpadu alebo celkovo odpadov a tam to odovzdáte. Spomínal si teda tie predajne, ale sú aj iné miesta verejné a iné budovy. Skús ešte nejaké konkrétne príklady, lebo vieme teda, že aj tie nádobky vidíme po rôznych typoch predajní, nielen elektro. Už sú aj špecializované kontajnery na uliciach miest. Sú také veľké plechové červené kontajnery, špecializované, na ktorých je vypísané, čo tam patrí, čo tam nepatrí. A potom sa to môže doniesť aj niekde v určitých, alebo v niektorých úradoch, na poštách a tak ďalej, kde sú kontajnery na zber elektroodpadov. To triedenie elektrozariadení robíme preto, že sa z nich dajú naozaj zrecyklovať mnohé zaujímavé materiály alebo látky, prípadne kovy. Povedz nám aspoň zo pár príkladov. Prečo vlastne má zmysel elektroodpady triediť? Elektrozariadenia sa skladajú z rôznorodých materiálov, z ktorých veľká väčšina je nejakým spôsobom zrecyklovateľných a následne použiteľných. Okrem toho, že sa skladajú z plastov, tak sú tam potom kovy a tie kovy môžu byť buď farebné kovy, meď, hliník, alebo potom aj vzácne kovy pri viacerých typov elektroodpadov, zlato, striebro, platina. Samozrejme, že bežný občan to nedokáže nejakým spôsobom z toho vyťažiť a preto tieto elektroodpady končia v špecializovaných spoločnostiach, ktoré sa venujú tej recyklácii.
a dokážu či mechanickou alebo väčšinou chemickou cestou vyťažiť z toho tie vzácne kovy. Presne tak a preto je dôležité, aby tieto vzácne zdroje alebo zdroje vzácnych surovín končili na tých miestach, kde majú, to sú tzv. Miesta spätného zberu pre elektroodpady alebo elektrozariadenia, aby nekončili u rôznych podomových zberačov, pretože čo tí urobia, tí si z toho vyberú to zaujímavé, to vzácne, čo vedia predať a všetko ostatné väčšinou končí na čiernych skládkach alebo v prírode, hej, a to je problém. Takže veľmi pekne by sme chceli všetkých poprosiť, aby naozaj využívali celú tú plejadu možností, kam s elektroodpadmi. Štefanovi veľmi pekne ďakujeme za tento rozhovor a tejto téme sa budeme venovať aj v ďalších videách. Dovidenia. Dovidenia.